Normálne sa správajte, ako keby tu nebola kamera. Áno, ty debil. Proste, presne. Ale ty si prekryšujem, že? Si riadny hajzel. Ja som si vždycky myslel, že si kamarát, ale ty si úplný debil. Nenávidím ťa, neznášam. Ešte ti spravím, keď budeš tuto stať. Ti poťahnem od rozový voňovač. Ty pôjdeš predo mnou, ja ťa skopnem čas z tej stopačky. To už chcem vidieť, sračka, čo ty Budeš spravíš. vyskakovať, ja buď taký ťa Jasne, áno. Zás vyskočíme z 1200 a tých 500 zrovnáš a 400 otvorí. Do sondy rovno. Várne sa ani napadne, že tu nie je Však ale kamera, ako ide frajer, zaplatať, čo sa tam čo budem vydávať. točiť, nie? Však nie do sondy. No, ty. Ja som presnostiar, nie. A potom ja musím stáčať, keď vidím, že šupak. padáš. Dole. Tak no raz som to nezrovnal, a čo? Ale nie, dobre skáčeš, ja som ty si veľmi dobrý chlapec, pán. No, ale neviem, či ty si ešte dobrý, ale keď tak dobre na mňa pozrieš, tak budeš aj ty kamarát Ty zase. kamarát, neboj sa, ty si môj kamarát. No, ale ešte si ty môj není furt. Ale ty si môj. Tak ale, vieš, nejak si to musí zaslúžiť, aby si bol ty môj. Hej, ja viem. Ja sa polepším, ja ti to sľubujem, kamarát. Som rád.